Tátošík, tátošík, treba ti odpočinku po dlhej ceste. Nože ma uviaš tamto v kúte stajne, Janko. A to už prečo? Pri paripách mojich bratov je tvoje miesto. Či nepočuješ, ako zlostne Erdžia? Sú mocné a mňa sotva nohy držia. A predsa si ich predbehol po tri razy, keď sme sa zo služby územe pána vracali. Alebo si už zabudol, ako si sa ma pýtal, či máme uháňať rýchlo ako slnce, alebo ako vietor? A potom si sa práve tak rýchlo pustil krajom. Len urob, ako ti kážem, Janko. Paripy tvojich bratov sa zlostia, že musia stáť vedľa takej mrciny. Akáže si ty mrcina, keď na seba môžeš vziať medenú, striebornú a zlatú podobu? Aj tomu sa podoba dostane, kto na teba vysadne. Bratia nás na ceste v tej nádhere po tri razy nespoznali. Nestrácaj čas rečami, Janko. Teraz mám podobu mrciny a moje miesto je v kúte. Alebo ľutuješ, že si si za tú službu nevybral koňa, ktorému by to pri paripách tvojich bratov pristalo? Veru by som ťa nevymenil, tátošík môj, čo by si aj navždy ostal takýto. V kúte stajne si ťa obriadím a napojím. A na večer si ťa vyvediem na pašu. Jano, zase si pri tej mrcine. Do kúta si ju odviedol, aby otec na ňu nevidel. Rok slúžiť za takú mrcinu, to môže len náš Jano. No. Ja vám vravím, že ma zemepán vyplatil onakvejšie ako vás. Chceš povedať, že to, čo stojí v kúte, je hodno viac ako to, čo sa prostred stajne vzpína? Môjmu tátošíkovi vo svete páru nie. No, no. Ešte, že si na ňom domov došiel. Už si zabudol, že som vás po tri razy cestou predbehol? S krátkou si sa pustil. No veď popri vás som prechádzal. No. Tak to by si musel byť medený, strieborný alebo zlatý jazdec. A veru som bol. Tak ako môj tátošík medenú, striebornú a zlatú podobu na seba vzal. No, na hrboľatých cestách ti načisto rozum z hlavy vytriaslo. Inak by si tak netáral. Ja, že táram? Ja? Čuž! Veď... Lebo zase povieš nejakú hlúposť. Napoj nám, kone. Ešte som svojho nestihol. Odkedy sa najstaršiemu odvráva? Vezmi vedra a správ, čo ti prikázal. Každý by sa mal o svojho koníka starať. Tomu tvojmu nepomôže, ani keby si k nemu potok vody obrátil. S vodou či bez nej. Nedodá mu síly. Za to pri tých našich sa treba obracať. Ty nanosíš vody a my im hrivy vyčošeme. Nanosíte, vyčešete, ale najprv mne konia osedláte. Kamže sa zberáte, otec? Veď ešte sme sa nestihli ani poriadne zvítať. Na cestu, ktorú nemožno odkladať. O akej ceste to vravíte? O tej, po ktorej sa časom aj vypustíte. Zase nám idete službu hľadať. A či sa len za službou svetom chodí? Nevesty, nevesty vám treba nájsť. Také, o aké my stojíme, len tak nenájdete. Jedno je nám, či budú bohaté alebo robotné. Len nech sú od jednej matere. Tak, ako sme my od jedného otca. No, neviem o dome, v ktorom by mali tri céry súce na vydaj. Ale dovtedy sa nevrátim, kým taký dom nenájdem. Nože mi pomôžte do sedla. No, a ty, Janko, pridrž vráta, čo sa do sveta otvára. Sa tak rozbehli mršiny. Či sa tak tórie? Tri som vás zapriahla a brázda aj tak nie je dosť hlboká. Vráťte sa na kraj poľa a odznova ťahajte. O ty, starec, čo tu postávaš? Nevidíš, že mi paripy plašíš? Možno sa kobylkám žiada odpočinku. A mne zas dobrej rady. To si musíš po ňu inde zájsť. No, tak ma aspoň naprav na cestu. Chod si, kadiaľ sa ti žiada. Len mne sa do cesty nepleť. A čo sa tak zlostíš, baba? Vlasy sa ti dúbkom postavili, rukami zem zametáš. To som ešte na teba neposlala blesky z mojich očí. Nosom som ťa k zemi neprikovala. Čo by si z toho mala? Namiesto mňa by traja ďalší prišli. Koho
to spomínaš? Svojich troch synov. Nevesty im treba, ale iba také, čo jedna mať vynosila. Ak také neprivediem, sami sa ich pustia hľadať. Nemusíš sa viac svetom drgáľať, lebo si na konci svojej cesty. No, vidíš tam tú chalupu, čo jej okná zo zeme vyrastajú a strecha do stromov vrastá. Tam majú dievky, aké hľadáš. Ak vravíš pravdu, v dobrom ťa budem spomínať. Akože by som ťa mohla klamať? Len choď, choď a za seba sa neobzeraj, aby sa ti tá chalupa z očí nestratila. Počuli ste, mršiny? Žení si sa vám triafajú. Bežte k chalupe. Musíte tam byť skôr ako starec. Chceš, aby sme sa mu ako paripy ukázali? Nevesty! Nie, paripy hľadá. Doma vás po chrbtoch šibnem, aby ste za stôl zasadli vo svojej ľudskej podobe. Vstupte. Pokojný. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobre som prišiel. Triste, utešené, milé. No? Len či ste aj od jednej matere. Pozrite. Aké tvary sme si nepodobné. Ani keby som vám bol otcom. Neviem, ktorá z vás je ktorá. Možno máte za sebou druhú cestu. Možno si k nám prisadnite. Dobre, ty si odpočinku. Akože by som mohol odpočívať, keď ma synovia čakajú. Len sa ty nedaj toľko vynukovať. Dobre si tie tri obzri, kým o nich synom rozpovieš. Dievky som si obzrel. Len kde je tá mať? Čo ich na svet priviedla? Stojí pred tebou. Variky? Ja. A čo sa ti nezdá? A prečo si hneď nepovedala, že máš céry? Aby si si ich najprv mohol obzrieť. Až potom o nich so mnou vravel. Či sa ti pozdávajú? Akože by sa mi nepozdávali, no. A len čo na ne povedia synovia. Priveď ich. Nech sa sami vyjavia. Kým sa znova deň s nocou stretne, máš ich pod strechou. Dovidenia. Dovidenia. Dolu z koní, bračekovci. Veru, my už na mieste budeme. Tamto je pole, o ktorom otec vravel. A túto chalupa, čo jej okná zo zeme vyrastajú a strecha do stromov vrastá. Vojdime. Naisto nás už čakajú. Nože chvíľu postoj, Janko. Chcel si mi niečo, tátušík? Keď vás budú v chalupe usádzať, vyber si miesto pri okne a nechaj ho otvorené. Jedno je, kde si sadnem. Ale nie v chalupe, kde vás nič dobre nečaká. Vyhneš sa zlému, ak ma budeš počúvať. Ako ťa môžem počúvať, keď ja budem v chalupe a ty v stajni? Len ma ty tu pod okno priviaš a potom rob, čo ti poviem. Keď iba to, tátošík, ty budeš pod oknom a ja za ním. Kde máte tretieho? Dvaja ste prišli. A otec vravel, že má pre všetky moje dievky synov. Náš Jano chýba. Možno ho tátošik zdržal. Najisto ho pred vami skrýva. Aby ste nevideli, na akej mrcine si po nevestu prišiel. A veru by som ho za tvojho nevymenil. Dobrý večer, gazdina. Dobrý večer. Tak ty si ten tretí. A posledný.
So starším bratom sme ho vo všetkom predbehli. Ešte aj za stôl si sadne na ostatok. A čo na tom? Len keď mi miesto pri okne ostalo. Radšej si prisadni k najmladšej spomedzi mojich dcér. Dosť sa ja ešte pri nej nasedím. Teraz mi len miesto tu pri okne nechajte. A nedbám, sadni si, kde sa ti žiada. A vypíj, čo sme ti na uvítanie naliali. Pozri, tvoji bratia majú už prázdne poháre. No, na ďalšie čakáme. Daj, ako sme cestou vysmedli. A čo len pozeráte, dievky? O ženíchov sa starajte, pitím ich ponúkajte. Ponúkame. Vezmi si pohár, Janko, ale nepi z neho. Pod stôl vylej, čím ťa vynukujú. A pohár si ukry. Teraz si musíte zajesť, čuhajkovia. Nože, dievky, polievku noste na stôl. Prinesieme. Každému až po okraj nalejte. Nie je polievka ako polievka. Z tejto vám sily pribudne. A bude jej toľko, že by ste s ňou horu vyrúbali. Jen ty nedaj na také reči, Janko. Načli do polievky a pod stolom nech sa ňou mačky krmia. Keď sa ostatný raz zaliznú, nájdeš štetinu. Štetinu vezmi a schovaj do vrecka. A ty najmladší, neješ, len do okna hľadíš. Vari ti tá polievka nie je povôli. Chcel som vychutnať jej vôňu. Zaraz sa do nej pustím. A teraz prineste pečienku, dievky moje. Prinesieme pečienku. Mládencom ešte na dobro hladne zahnalo. Ani pečienky sa nesmieš dotknúť, Janko. Hoď ju pod stôl, nech mačky zasíti. Srdca na prípec otiah nájdeš hrebeň. Hrebeň ukryť do vrecka a čakaj, čo sa bude ďalej diať. Janko, zavri oči a predstieraj spánok. Spia, holúbkovia. Do jedného. Dobre som ich nachovala. Zjedli, čo nemali, prostred dňa pospali. A veru sa tí viac neprebudia. Idem si ja priniesť. Nože, nemeška, Janko. Zobuď bratov a na ich miesto Ježibabine dievky ulož. Stihne ich osud, ktorý vás čakal. Bratov domov pošli a ty z chalupy ku mne vyjdi. Tátošík. Odrazu taká tma nastala, že na krok nedovidím. Rozvidní sa len, čo Ježibaba miesto vás svoje céry zmárni. Mečom sa rozháňa na tri strany ho zabodne. Keď zbadá, čo spravila, musíš byť ďaleko odtiaľto. Bratia sú ti už za horami dolami. Nepatrí sa len tak odísť. Za opateru sa treba poďakovať. Hej, baba, čo si si dievky zmárnila? Ďakujeme, že si nás nachovala a napojila. Ty si umrela, jazyk ti žije. Zaraz aj s ním koniec spravím. Sadaj na môj chrbát, Janko. Svetlo sa ukazuje. Bratia utekali kade ľahšie. Nám bude Ježibaba zaraz v petách. Nech by si cestou čokoľvek videl, nezastavuj. Zaraz ťa z koňa strhnem. To by si ma musela najprv dobehnúť. Ale ty uháňaš na lopate, ja na tátošovi. A tomu môjmu sa nijaký nevyrovná. Veď ťa ja pristavím. Na druhý svet pošlem. Ty
Tátošík, na ceste je podkova. Či ju zdvihnúť? Hodila ju tá Ježibaba. Ak podkovu zodvihneš, bude zlé. Ak nezodvihneš, bude horšie. Škoda je zlatej podkove na zemi ležať. Podkova je tvoja. A ty by si bol Ježibabin, Janko, keby si hrebeňa nemal. Hoď ho za seba. Vyrastie z neho hustá hora. Kým sa bude Ježibaba cez horu driapať, ujdeme hodný kus cesty. Ako si mi neušiel. O chvíľu ťa dostanem. Môj tátošík je rýchlejší ako lopata, na ktorej sedíš. Veď ja vás pristavím. A potom už vám nik nespomôže. Tátošík, tátošík. Na zemi je zlaté pero. Či ho zdvihnúť? Ak pero zdvihneš, zle bude. Ale ak ho nezdvihneš, bude horšie. Škoda sa mu v prachu povaľovať. Lepšie mu v mojom vrecku bude. Pero je tvoje a na nás sa Ježibaba hotuje. Plameň, čo jej zhrta na blčí, mi už chvost dopaluje. Ale nás nedostane, ak za seba štetinu hodíš. Vyrastie z nej trnie. Kým sa cezeň bude Ježibaba škriabať, ujdeme hodný kus cesty. Náhliš sa, náhliš, ale mne neujdeš. Do tretice si ťa pristavím. Tátošík, tátošík, na ceste je zlatý vlas. Ak ho zdvihneš, zle bude. Ak nezdvihneš, bude ešte horšie. A vlas je môj. A obaja sme Ježibabiny. Ak nehodíš, pohár za seba. Spraví sa z neho more. To Ježibabu zastaví. Zaraz sa vráťte! My pôjdeme svetom. Ty sa vrátiš domov. Lopatu do kúta postav a na prázdnu chalupu pozeraj. Možno ti do nej ešte nejaký hlupák zablúdi. Si sa to zadíval, tátošík? Na kráľovský dvor, lebo ti príde rovno u kráľa slúžiť. U zeme pána som slúžil, ale u kráľa nie. Kto vie, či som do takej služby súci? Urobíš, na čo ti budú sily stačiť. Ak s nimi nevídeš, u mňa pomoc nájdeš. Čo keby sme radšej išli ďalej? Bratov si pôjdem pohľadať.
Veď som ti povedal, Janko, že sú za horami dolami. Nepotrebujú teba s takou mrcinou, ako som ja. Len či sa im dobre vodí. Každému podľa zásluhy. Netráp sa ty o nich. Veď aj teba na pospas Ježibabe nechali. Ani ďakujem nepovedali. No dobre teda, posluchnem, tátošík môj. Vždy si mi dobre radil. Ale prečo mám práve ja k tomu kráľovi do služby ísť? Kráľ nech si kráľuje a my budeme svetom blúdiť. Hádam si, len nedostal strach, Janko. Pekne sa ty postav pred kráľa a povedz, že sa mu chceš o kone starať. Pri nich aj mňa opatríš. Do kúta ma postavíš, aby som nikomu na oči jak nebol. Aj tak si ťa každý všimne, lebo od teba krajšieho koníka ani v kráľovskej stajni nemajú. Zas budem, ako som býval. Nohy ma sotva udržia a na môj chudý chrbát by sa nik neodvážil vysadnúť. Iba sa takto strasiem a po mojej kráse stopy neostane. Len keď o nej ja viem. Vráti sa, keď jej čas nadíde. Dovtedy slúž kráľovi a rob, čo ti prikáže. Si ma vylakal. No sliedím. Tak ako ty včera. Čož? Vieš, že to náš kráľ nemá rád. Tak ako sa chce dozvedieť pravdu o novom sluhovi? Čert nám ho bol dožen. Ja potrebujem funt sviečok, aby som si kone obriadil. Ten nový ani jednu nepýta a predsa sú jeho kone najkrajšie. Na čože by mu bola sviečka, keď si zlatou podkovou vysvecuje. Naozaj? Tá podkova toľko svetla vydáva. Stajňa je ani za bielého dňa vysvietená. Nebude nás už kráľ karhať, že veľa sviec vypálime a nový sluha sa aj bez nich zaobíde. Na istotu podkovu ukradol. Myslíš? Musí ju vrátiť. Potom si budeme v robote rovní. A myslíš, že sa jej vzdá podobrodky? To už nechaj na kráľa. Patrí mu stajňa, nuž aj tá podkova mu prináleží. Či si priniesol, čo som ti nakázal? Sluha! Priniesol, kráľ môj. Sluhovia vraveli pravdu. Naozaj, tá podkova žiari ako slnko. Je vaša, ak sa vám jej zažiadalo. Podkovu mám. Ale chcem aj to tátoša, ktorý sa ňou zeme dotýkal. Ale o tátošovi, čo podkovu nosil, som nechyroval. Kde bola podkova? Tam bude aj tátoš. Zaraz sa za ním vyber. To by som musel cez more k zlej babe zájsť. Zájdeš, ak treba. Bez tátoša sa nevracaj. Ani tátoša, ani mňa sa nedočkáte, lebo ma tá baba na skutku zmárni. Ber sa mi z očí, sluha. Či ti je život vzácnejší ako príkaz tvojho kráľa? Spravím, ako chcete. To je už iná reč. Schystaj sa na cestu. A vyber si z mojej stajne koňa, čo ťa k tej babe odnesie. Vysadnem na toho, čo v kúte stajne stojí. Veď to je len taká mrcina. Ani z mesta nevýjdeš a skape. Prenesie ma cez more i cez doliny. Za všetky kone z vašej stajne by som ho nevymenil. Nech je tvoje, čo si si vybral. Ale teraz sa už nezdržiavaj, lebo sa toho koňa bez podkovy dočkať neviem. Muzika.
Sme na mieste, Janko. A mne sa príde s Ježibabou stretnúť. Vyčkáme, kým zaspí. Potom sa vkradneš do chalupy a vezmeš kľúč, čo má pod hlavnicou. Skôr ako s kľúčom cez prach prejdeš, vezmi babe meč od boka a do kúta ho zahoď. Ak sa prebudí? Či som ti nevravel, keď baba podkovu pred teba hodila, ak ju zdvihneš, zle bude. No ale keby si ju nebol zdvihol, bolo by ešte horšie. Teraz nehorekuj a správ, ako ti radím. Ponáhľaj sa, Janko, baba sa prebúdza. Veď už idem, len čo koníka, čo mu jedna zlatá podkova chýbala, odviažem. Prišiel si, mládenček, ale neodídeš. Mečom ťa na kúsky rozsekám. Ale najskôr musíš nájsť meč. Kým ho vysnoríš, budeme za morom, čo konca kraja nemá. Čo je s tebou, Janko? Vari ťa zarmucuje, že kráľ na teba zabudol, odkedy sa na koníku so zlatými podkovami nosí. Nezabudol. Sluhovia mu doniesli, že si zlatým pierkom svietim, preto mám kone najkrajšie. Vraj, ak mu nedonesiem kačku, ktorá to pierko stratila, dá ma zmárniť. Neskoro je horekovať, Janko. Či som ti nevravel, keď si to pierko na zemi zbadal, ak ho zdvihneš, zle bude. No keby si ho nebol zdvihol, bolo by ešte horšie. Len ma dobre na obroč. Pustíme sa za tou kačkou, čo ju zlatom obsypalo. Ale nik z ľudí o nej nevie, lebo ju baba v chalupe drží. Či sa tej baby už nikdy nezbavím? Veru nezbavíš, kým sa bude na lopate svetom preháňať. Nech si baba robí, čo chce. Ty správ, čo od teba kráľ žiada. Len čo ma napojíš, na môj chrbát vysadni. A ja zastanem až pred babinou chalupou. Nože, pozri oknom, Janko. Či baba už zaspala? Vlasy sa jej okolo hlavy hovíjajú, tak odfukuje. Môžeš teda do chalupy vojsť. Keď budeš mať kľúč, čo je za pásom visí, odomkni druhú izbu. Tam nájdeš v zlatej klietke kačku, čo sedí na 12 vajciach a každý deň jedno znesie. Ďakujem za radu, tátošík. To ešte nie je všetko. Baba má meč pri páse. Dolám ho a po kúskoch porozhadzuj. Kým si dá baba iný ukovať, bude nás od nej more deliť. Čo postávaš pri dverách? Poď ďalej. Ako si želáte, môj kráľ. No, priniesol si mi zlatú kačku. A ja som ti za ňu slúbil... Pol kráľovstva. Nič nedostaneš! Lebo si mi zatajil zlatý vlas, čo si ním v stajni vysvecuješ. Dám vám ho, ak oň stojíte. Na čo by mi bol vlas bez tej, čo ho stratila? Privedieš mi ju. Alebo budeš kratší o hlavu. Našiel som ho na ceste. Choď tam. A vyčkaj tú, čo zlatý vlas nosila. Patrí babe, čo predo mňa zlatú podkovu a zlaté pero hodila. Priviedol si mi koňa so zlatými podkovami. Aj kačku, čo mala o jedno pierko menej. Teraz chcem tú devu, ktorej zlato z hlavy padá. Zaraz vysadni na to svojho tátoša a pustite sa rovno za ňom. Thank you.
teraz sme dobre prišli. Baba tvrdo spí a nečaká hosti, čo jej zlatovlasú dievčinu odvedú. Spí. Ale poľahky sa môže zobudiť, keď jej budeš kľúč brať. Lebo tento raz ho drží v zuboch. Bez toho kľúča sa k dievčine, čo ju baba v tretej izbe za sklom drží, nedostaneš. Vďačne s tebou pôjde. Ale ďaleko sa nedostanete, ak babe meč nezlomíš a úlomky okonom nevyhodíš. Spravím, ako mi kážeš, tátošík. Postoj ešte, Janko. To najhlavnejšie som ti nepovedal. Varí ma v babinej chalupe ešte nejaké nebezpečenstvo čaká? Čaká a neminie. Ak sa na tú zlatovlasú dievčinu nebudeš len dívať, pohľad jej neublíži. Ale bosk by vás oboch zahubil. Prečo vravíš hneď o bosku? Veď ju ani nepoznám. Len aby si seba spoznal, keď ju zbadáš. Choď, kým sa tá baba prebudí. A myslí na moje slová, Janko. Kde si sa tu vzal, mládenec? Či nevieš, že si v chalupe Ježibaby? Utekaj z tohto miesta, ak ti je život milý. Vravíš o Ježibabe? A mne sa len slova o tvojej kráse na jazyk tisnú. Hm? Ústa sa ti usmiali. A tie moje túžia po bosku. A možno sa ho raz dočkajú. Teraz nám treba pred zlou babou utekať. Kamže kam, holúbkovia? Darmo sa náhlite, predo mnou neujdete. Mečom vás rozsekám, dravú zver nachovám. Najprv by si si musela meč nájsť. A keby si ho aj našla, nedáš ho dohromady. Ja nie. Ale viem o Kováčovi, čo to dokáže. Dovtedy budeme mať vrchy aj doliny, rieky i more za sebou. A cesto sa ty na lopate nedostaneš. Bodaj by ťa raz v pekelnom kotli varilo za to, že si ma o všetko obral. Bodaj ťa, aby ťa! Bodaj ťa, aby ťa! Bodaj ťa! Kam sa podela baba? Na kolo máš ju od zlosti rozlialo. Baby sme sa zbavili. Ale kráľ nás už netrpezlivo čaká. Mocne sa ma držte. Lebo ako vietor sa do jeho kráľovstva s vami poberiem. To hľadíš, zlatovlasá dievčina. Tam, kde po celé dni držíš toho, ktorý ma vyslobodil. Patrí do stajne. Tvoje miesto je na kráľovskom zámku. Po mojom boku. Nestanem sa ti ženou. Patrím tomu, čo ma zachránil. A on patrí mne. Teda aj ty si moja. Nikdy. Nikdy. Darmo sa brániš. Zanedlho bude naša svadba, lebo toho, ktorého si si vyvolila, čaká smrť. V kotli zovrelo? Zovrelo, ako si si želal. O chvíľu sa v ňom budeš variť. Neľahkú smrť si si vybral, ale bolo to tvoje prvé želanie. Keď ma smrť čaká na váš príkaz,
Jedno je, ako z tohto sveta zídem. Priveďte aj tú jeho mrcinu. Nech je pri kotli, keď doň bude vstupovať. Toto bolo tvoje druhé želanie, sluha. Či nie? Druhé aj ostatné. A keby predsa len ešte nejaké ostalo, v kotli sa s tebou uvarí. Páľam z kotla, do seba vdýchnem a ty sa, Janko, ponoríš do studeného mlieka. Videl to svet? To musia byť nejaké čary. A ako by vstúpil do kotla so zlatom a nie s vriacim mliekom? Pozri, celý sa trbliece. Veď je celý zo zlata. Samé zlato. Čo si to dovoluješ, sluha? Si zlatý a tvoj kráľ je iba taký obyčajný. No... Uhni! Uhni, nevďačník! Ten kotol bol pre mňa, nie pre teba! Vidíš, zamdlel tej horúčavy v kotli. Len nech sa uvarí, keď to pre iných chystám. Chceme iného kráľa. Dobrého kráľa. Janko, nech nám vládne. Áno, áno, Janko. Ty budeš odteraz nám vládnuť. Ale iba s tou, čo prichádza. Utri svoje slzy, zlatovláska. Netreba ti už plakať. Ten, čo ťa chcel na silu, sa v kotli varí. A ten, čo na tvoj súhlas a privolenie čaká, stojí pred tebou. Patrila som ti už vtedy, keď si ma z Ježi babinej chalupy vyslobodil. Odišli ste z nej bez bosku. To vás zachránilo. Ale teraz je preň čas. A ja som sa ho dočkal. Dostajne sa vrátim vo svojej pravej podobe a nikdy už o ňu neprídem. Budem sa o teba starať po celý svoj život. Veď len tebe ďakujem za všetko. Bez teba by ma Janko nikdy nevyslobodil. Nesklamal som sa vo vás. Obaja ste sa naučili, že zlo treba trestať a dobré dobrým odplácať. Na to nikdy nezabudnite.